Zdravím milovníkov kávy. Dnes si spolu pripravíme francúzsky milfoj s kávovým krémom. Tak poďme na to. Želatínu namočte do studenej vody a nechajte napúčať. Žltky vyšľahajte s krupicovým cukrom na hustú svetlú penu. Pridajte kukuričný škrob, mletú kávu a zašľahajte ho. K žltkom postupne prilejte tretinu mlieka, kávu a dobre zapracujte. Za stáleho miešania do zmesi vlejte zvyšok zohriatého mlieka. Celú zmes prelejte späť do hrnca a miešajte, pokiaľ krém nezhustne. Odstavte a zamiešajte maslo. Keď teplota krému dosiahne približne 50 stupňov, zamiešajte želatínu. Potom povrch uhladte a zakryte potravinárskou fóliou. Nechajte úplne vychladnúť. Lístkové cesto rozložte na papier na pečenie a preneste ho rovno na plech. Cesto prikryte ďalším plátom papiera a zhora zaťažte ďalším plechom. Vložte do rúry vyhriatej na 200 stupňov a pečte približne 20 minút. Potom horný plech odložte, odstráňte papier, posypte práškovým cukrom a nechajte ešte 5 minút dopiecť. Plát nakrajete na rovnaké obdĺžniky. Na dokončenie krému vyšľahajte šľahačku a ku koncu šľahania pridajte postupne kávový krém. Krém preložte do cukrárenského vrecka a nastriekajte na spodné pláty upečeného lístkového cesta. Posypte nasekanými lieskovými orieškami a prikryte ďalším plátom. Postup ešte raz opakujte. Ozdobte krémom, lieskovými orieškami a práškovým cukrom. Sladké Vianoce vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.